V roku 2012 vznikla na základnej škole Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach prvá myšlienka projektu 7 divov nášho kraja, ktorá prerástla do projektu medzinárodnej spolupráce e-twinning. Jeho zakladateľskými partnermi boli okrem Slovenska aj Česká republika a Poľsko, neskôr sa pridali ďalšie krajiny Grécko, Turecko, Cyprus a Škótsko. Prvý div nášho kraja, ktorým bolo najvyššie položené miesto, objavovali žiaci našej školy minulý rok a výsledky boli vyhlásené v decembri. Od 2. decembra 2013 hľadali školy druhý div, ktorým bolo najobľúbenejšie tradičné jedlo. Kandidátom na tento div nášho kraja mohlo byť ľubovoľné tradičné jedlo, ktoré si rodiny odovzdávajú z pokolenia na pokolenie. Recepty si uchovávajú v domácich kuchárskych knihách ako rodinné bohatstvo. Malo to byť jedlo jednoduché, nenáročné na peniaze a čas a hlavne, aby všetkým chutilo. Milí žiaci, milí učitelia, milí hostia, deti, rodičia, poprosím vás, aby ste sa pripravili na svoje miesta, pretože naše školské finále už o pár sekúnd začína. Školské finále objavovania druhého divu v projekte 7 divov nášho kraja sa konalo 10. februára 2014 v jedálni základnej školy Andreja Bagara za prítomnosti divákov i rodičov. Zapojilo sa doňho všetkých 10 tried našej školy. Každá trieda si vo svojich triednych kolách vybrala podľa sympatií či chute jedno jedlo, s ktorým sa so súťažným posterom prihlásila do finále. Laurinka Fedorová, Leon Matúš, brinzové pyrohy. Vážená porota, vážené pani učiteľky, vážený pán riaditeľ, milí spolužiaci. Dovolte, aby sme vám mohli predstaviť víťazný druhý div druhej A triedy Pajduej. My sme cukrári z druhej B, Sofia a Samko a Martinko, ktorý nám pomáhal. Pripravili sme tradičné slovenské jedlo, ktoré nesmie chýbať na vianočnom stole každej rodiny. Plnené medovníčky. A my pôjdeme ďalej, pretože na rade je tretia trieda. Vám túto polievku Kolajda. Táto polievka sa varievala pre chudobných ľudí, ktorí mali málo peniazy. Fazulová kaša. Fazulová kaša pochádza z okolia Trenčianskych Teplíc, z Omšenia. Dobrý deň, ja sa volám Timotej Kuna a pripravili sme Sofia Žuránska a pripravili sme si kapustnicu so žemlovou hrúdkou, lebo je to podľa mňa je to najtradičnejšie jedlo a je to aj moje obľúbené jedlo. My sme si pre vás pripravili čokoládový perník, ktorý je podľa nás tradičné preto, lebo to varievajú aj naše mami a staré mami.
My sme si pre vás pripravili ako tradičné jedlo zemiakové pagače. Vybrali sme si to preto, lebo je to chutné jedlo. Môže sa podávať ku rôznym nápojom a šejkom. Boli pôvodne 3, ale jedna musela odísť, ale na tejto celej práci sa podielala s nami. My sme si pre vás pripravili šišky s pivom. Je to tradičné slovenské jedlo, ktoré sa robieva hlavne na fašianky. Vlastne to pivo sa tam nedáva iba pre tú chuť, ale aj pre zábavu, vlastne, ktoré symbolizujú na tie fašianky, že máme byť veselí, šťastní a ešte aj pred tým 40-dňovým postom. Všetkých 10 jedál bolo znamenitých a súťažiaci boli na ich prezentovanie výborne pripravení. Úlohou každého tímu bolo jedlo navariť, zhotoviť aspoň 5 fotografií z prípravy jedla, premyslieť si jeho servírovanie či ozdobenie a prezentovať ho pred 2 porotami. Jedna bola zložená z odborníkov na varenie, posudzovala vzhľad jedla, chuť, servírovanie a výber surovín a postup pri varení. Druhá porota sa zameriavala na odprezentovanie jedla, zhotovený digitálny materiál, jazykovú zručnosť a originálnosť podania jedla a vystúpenia kuchárskeho tímu. Tak a ja vás vítam na tomto podujatí a môžeme prikročiť k hodnoteniu pripravovanej stravy. Je veľká škoda, že sa pripravilo veľa sladkých jedál, že sa nepripravilo viacej hlavných jedál polievok, aby sme mohli zostaviť lepšie to menu nášho kraja. Musíme vychádzať z toho, čo ste sa podujali, pripraviť a na základe toho budeme aj hodnotiť. Rozhodovanie bolo naozaj veľmi ťažké, lebo jedlá boli chutné a všetci žiaci sa snažili ich odprezentovať čo najlepšie. A tak nakoniec porota udelila 3 ocenenia. V kategórii prvé hlavné jedlo zvíťazila 5. trieda, ktorá si pripravila kapustnicu. V kategórii druhé hlavné jedlo získala ocenenie 1. trieda s jedlom brinzové pyrohy. V kategórii dezert získala víťazstvo 8. trieda, ktorá upiekla štedrák. V žiackom a rodičovskom hlasovaní zvíťazili šiestáci, ktorí upiekli perník. Do medzinárodnej cestovateľskej príručky budú na návrh poroty zaradené všetky 3 ocenené hlavné jedlá v podobe kompletného regionálneho obedňajšieho menu. Veríme, že objavovanie ďalšieho divu bude rovnako zábavné a možno aj chutné. Druhý div nášho kraja sa teda našiel. Ako to hodnotíte ako koordinátorka projektu? Projekt je rozdelený na 7 divov, na objavovanie 7 divov. My máme úspešne za sebou druhý div, najchutnejšie tradičné jedlo. Zapojili sa do hľadania všetky deti z každej triedy a keďže tých jedál by bolo a receptov by bolo veľmi veľa, tak sme rozdelili súťaž do jednotlivých etap. Najskôr prebehli triedne kola, kde si žiaci vybrali jedno jedlo s jedným receptom, s ktorým postúpili do školského finále. Takže priamo v školskom finále za účasti žiakov, ktorí mali záujem toto sledovať a rodičov, sa zúčastnilo 10 receptov, 10 jedál, plus učitelia išli nesúťažne pre zábavu. A bavilo to deti? Zúčastnili sa aj chlapci? V každom kuchárskom tíme, a hlavne na tom prvom stupni, boli aj nejakí chlapci. Už na tom druhom stupni je to troška horšie, ale myslíme si, že to ani tak veľmi nesúvisí s varením, ale skôr so schopnosťou prezentovať, alebo teda hanbou, nehanbou prezentovať sa. Takže to varenie s chlapcami by som zase príliš neodlučovala.
Boli jedlá chutné? Jedlá boli fantastické a naozaj sme mali veľký problém vybrať. Hlavná podmienka bola tradičnosti jedál a tu splnili všetky jedlá. Takže už porota, ktorá posudzovala hodnoty jedál, už sa musela zameriavať skôr na tie prezentačné zručnosti detí alebo originalitu tímov. Druhý div je teda na svete. Čo bude tretím divom? Čo budete hľadať? Tretí div spustíme už hneď po prázdninách a budeme hľadať najzaujímavejšie tradičné remeslo. Takže teraz sa už deti vydajú naozaj do regiónu a v podobe nejakých školských výletov a exkurzií budú hľadať tieto remesla a určite budeme hľadať cesty, ako remeselníkov dostať k nám na školu, aby naozaj v plnom prúde to remeslo deti videli.